snáď. Ideš? Aj dobre. Takže, milí čeláci, mohli ste si zastrieľať v Merulakovom sade. Máme tu vyhlasovanie súťaže. Takže teraz budeme losovať, kto vyhráva skvelý lasertag u nás v aréne v Chill Point na Suchovskej 12. Na Suchovskej 12 nie je nikde inde. Takže, zamiešame teraz. Naše veľa vás stalo, takže uvidíme, že kto bude ten šťastlivec. Máme aj tretie, druhé, aj prvé miesto. Takže otvárame krabicu. A teraz nám pomôže Paška. Paška vylosuje tretie miesto, čo je skvelý laser game, dvakrát pre 10 osôb u nás v aréne. Takže ukážeme, kto to je. Je to... Adam Antal. Dobre, budeme ti volať. Ty máš tretie miesto, super. Takže Miška nám pomôže vyžrebovať druhé miesto. Áno. Druhé miesto získava Matúš. No toto je kto? Redenský, tuším, Redenský. Áno, že? Redenský. Redenský, super. On získava 4x laser game v hodnote 200 eur u nás. A prvé miesto za 300 eur pre 10 ľudí na 6 laser game získava. Aťka nám vyžrebuje. No poďte, otočte si hlavičku. Tak. Super. A získava Viktor Kryžan, super, budeme ťa kontaktovať. Ďakujeme všetkým za návštevu a vidíme sa v Chill Pointe laser aréne v Trnave. Ahojte. Ahojte. Tak, na logo.